No čaute, zase sme vo videohrách a máme tu stále Michala. Čaute. A toto je ďalší unboxing, ktorý tu máme. Takže môžete sa tešiť na ďalšiu nádielku handheldov. Tak uvidíme, čo si pre nás pripravil. Evo CD hry. Takže toto je hra, ktorú sme mali naposledy. Toto bude vlastne z tej série. To je ďalšie, čo... To je nejaká maličká Dracula. Nejaká Dracula, ale inak ten obrázok je hrozný. Áno. Akože úplne ako odflaknuté, hej. Presne tak. Však tá vec vlastne predáva, hej, že áno, ako to vyzerá, to je to, čo človek uvidí ako prvé. Ale tak možno u nich to je z nejakého anime, hej, ale... No. To som si ináč všimol, že oni, však to si napríklad videl na Gameboyoch, hej, a na ich hrách, oni vždycky robili nejakú grafiku, keď to vydávali na západe a jednak inú pre seba. Áno, áno. Ten japonský vkus je úplne iný. Hej. Ale inak, čo sa týka krabičiek a takto hier, tak mne sa viac ľúbia tie japonské na Gameboya. Tí tam majú často veľmi dobré veci. Krásne, také detailné to majú, ale tie európske nie sú až také pekné. Aspoň pre mňa. Hej. Toto mala byť hra, aspoň ak som videl, mal byť, je to môj návod, takže budeme vidieť, o čo ide. Malo by to byť, že vlastne z jednej strany, myslím, že idú netopieri a ty sa im musíš vyhýbať. Čiže je to taká jednoduchá hra, ktorá nemá nejaký komplikovaný gameplay. Toto už je v tom čase, kedy už tieto hry sa vydávali tuctovo. Už boli lacné, hej. A nevidíme tam, že ako vyzeralo. Vidíš, ani tam nedali fotku obrazovky, hej. Pri tých starších tam to bolo jasná vec. Takže takto to vyzerá, no a k tej hre je takýto plastové púzdro, aby sa ovačku nespúšťala. Tak, to tam dám. Okay. Dobre. Z toho vypadlo. Tak asi bude celkom nová, keď ešte tam bol. Môže byť. Tak to bol z nejakého... Alebo si to niekto iba odložil. Ja si to inak zvyknem odkladať. Aha. Neviem na čo, ale... ale akože z novodobých vecí. Aha. V podstate až s tým je to úplne kompletné. Áno. No. Takže toto je, myslím, že posledná hra z tejto série, ktorá mi ešte chýbala. Z tejto sme aj minule mali 2 hry. Takže... A toto je jedna z mála, čo som mal aj krabičku k tomu. Ty kokšo, ja na to pozerám, že čo to je? Že to sú oni, japonskí Simpsonovi? Vyzerá to tak. Tuto niekto niečo vystrihol. Aha, kód. Vidíš vlastne na tom, tuto sú jednotlivé fázy tej hry. Toto je jedna z tých typov hier, že skladá sa z kopca rôznych minihier. Že proste niekde sa máš niečo vyhnúť, niekde máš niekoho majznúť po hlave. Hej. A keď k týmto hrám nemáš návod, tak často si stratený, pretože nevieš, že čo tam vlastne máš robiť. Možno ešte prvú obrazovku pochopíš, ale tie následné už sú... Hej. Ono veľmi dlho to trvá, nakoniec sa k tomu nejak dospeješ, čo tam máš robiť, ale už ťa to aj prestane baviť. Hej. Takže preto je veľmi dobré mať k tomu návod a evidentne v tom návode bude detálne opísané, že čo máš robiť v tých jednotlivých minihrách. Pozrieme sa na to. Hej. Čiže to sú postavičky, ktoré sú tam. Hej. To sú pravdepodobne všetko nepriatelia tvoji. No a potom sú tu jednotlivé časti hry, že kde sa máš čomu vyhýbať. On to má v podstate také fázy a až nakoniec prídeš k rozuzleniu hry. A zvykne mať tieto handheldové hry koniec, alebo tam viac menej ide o to nahrať čo najviac bodov? Skoro vždycky ide o nahranie bodov a často sa stáva to, že napríklad sa to leveluje v tom zmysle, že sa zrýchluje tá hra. Často napríklad sú také hry, podobné ako Donkey Kong, hej, že padajú nejaké barely, hej, a postupne tie barely idú rýchlejšie. Áno, nemá šancu. A skoro všetky tieto hry, napríklad, fakt si neviem predstaviť, že by bola nejaká LCD hra, ktorá by nemala skóre. Pretože tam, to je 90% hier takých, že musíš nahrať skóre nejaké, hej, a to je to, v čom sa pretekáš, hej, že snažíš sa stále nahrať lepšie a lepšie skóre. Dobre, takže toto bola asi posledná hra z tejto série, ktorá mi chýbala, takže máme komplet. No toto som kúpil, toto je úplne nová vec. Neviem, či poznáš túto firmu americkú My Arcade. A niečo mi to hovorí. A oni fungujú na tom, že si licencujú rôzne veľmi dobré hry z minulosti. Čiže... A na novo ich akože vydávajú v nových zariadeniach s najnovším displejom. Presne tak. Však teraz uvidíme, jak to vyzerá. A
chcem si proste, je to veľmi zaujímavý biznis, hej, že biznis model. Čiže takto si oni licenciu, hej, vidíš, napríklad to je Dig-Dug. Dig-Dug mám na takom malinko automate arkádovom to vyšlo. Alebo mal som to. Toto vyšlo snad na všetkých možných týchto Áno. formátoch, ako existujú. Neviem, pôvodný bude asi arkádový nejaké... Buď arkádovka, alebo na Famicome. To tiež bolo. No a táto firma, toto je... Aha, ešte to nie je otvorené asi. Hej, to je úplne, že sealed. Tak to aj nebudem teraz otvárať. Áno. Ale je to veľmi pekné, sa mi strašne páči, jak sa s tým vyhrali. V podstate takáto vec aj na Alze to teraz sa dá kúpiť, myslím, že za nejakých 40 €. Toto som už kúpil z druhej ruky, takže to bolo nejakých 20 alebo tak. A pozri sa, takto si to môžeme pozrieť, čo tam je. A už mám, teraz, ja neviem, že či ešte stále, ale ešte pred nejakými 2 týždňami na Alze sa dali kúpiť, že z Atari. Áno, viem. Tu si videl hore asi tak, že 40 hier proste Atari, takých tých najznámejších, no a mohol si na tom zahrať. Ne? Čiže v podstate takto dávajú dnešnému hráčovi k dispozícii staré veci a za fakt, že dobrú cenu. Hej. A väčšinou tieto handheldy sú spravené tak, že máš tam na túškové batérie, ale zo spodu je aj vlastne C-čkový USB. A že môžeš dobíjať. Môžeš to dobíjať, hej. Super. Neviem, či aj dobíjať, možno, že len hrať vtedy, neviem. Jak to funguje? Počkaj, možno to tu je napísané. Čiže 4 Ačkové batérie or micro USB. Aha, tak možno, že môžeš ísť zo šťavy. Priamo zo šťavy asi, hej. Dá si na trafo na kocku a ideš. Tak, hej. Na MyArcade sa volajú. Môžete si pozrieť ich stránku. Každý rok vydávajú nejakú novú sadu týchto handheldov. Takže to som zobral, to je vlastne také new retro. No, z tejto sme už mali jednu, Tutanchamona. Toto je taká bojovka. A je to vlastne taký mini arkádový stôl. Áno. Obrazovkou. Si pamätám. Ten išiel perfektne, ten sa mi strašne páči. Tento som, neviem, či bude mať krytku na batériu. Neviem, či to bolo... Majú. Evidentne už ju niekto otváral so šrobovákom. Tak uvidíme, či bude fungovať. Tak toto je krásne. Ale tá a dobre sa na tom hrá? Perfektne. Dobre, ukáž, jak to hráš, jak to držíš? Tuto máš hore-dole, hej? No. Čiže vlastne takto to držíš, hej? Áno. A proste spustíš hru a tu máš atak a hore-dole, hej? Čiže v podstate tu na... A počkaj, nie je to rovno aj pustené? Je. Videl som. Áno, hýbe sa to, hej. Hej. Čiže je to vlastne tak, že týmto hýbeš hore-dole a týmto atak. Takže aj dobre sa to hrá. A čo je vnútri? Nabuchaný nejaký reprák väčší? Vnútri je celkom dobrý reprák. Musím povedať, že henten oproti týmto takýmto malým hrám, ten zvuk bol oveľa lepší. Než na hentom. Aj nejaké melódie to hralo, takže uvidíme. Spravíme z toho gameplay. No táto hra, čo je hore, to som mal tiež velikánske šťastie, lebo normálne som nevidel túto hru, že pod 300 €. A ja som tiež za nejakú 20. To sú najlepšie kaufy. Uvidíme, že či to nebude, že nejaká chyba v nej, alebo čo. A volá sa, že Cake Shop. A táto hra je unikátna, teda veľmi zaujímavá je v tom, že není to len nejaký postreh alebo čo, ale je tam aj matematika, lebo ono ti povedie, vlastne oni ti dajú nejakú sumu, za ktorú máš nakúpiť koláče a ty to musíš kombinovať rôznymi cenami tých koláčov a niektoré sú vypredané, hej. Čiže to dieťa musí, povedzme, že má $530 minút, hej, tak musí kúpiť koláč jeden taký a potom jeden taký a potom zistí, že už to nedokáže skombinovať. Áno. Čiže musíš to dopredu nejak predrátať, hej. Tak to je super. Takže je to zaujímavé. Zaujímavá hra a neviem prečo, ale táto hra je veľmi drahá, teda, hej, som zistil. Možno za to, že bola komplikovaná, nikto ju nekupoval. Nepredalo sa dobre. Možno, že presne, že sa jej predalo málo a tým pádom je málo v obehu a preto taká cena vyšla. Takže pozrieme sa. No to vyzerá dobre. Pozrieme sa, či aj manuál máme aj manuál, výborné. Myslím, že už si spomínam, kde bol problém v tejto hre, že tento vraj nejde otvoriť, tak sa s tým budem musieť nejak pohrať. Že to aj neotestovali kvôli tomu. Čo ináč tiež môže byť, že ofajč, uvidíme. Ale vyzerá pekne, že nemal by prečo neísť, možno vnútri bude vytečená baterka, ale to je asi to najmenej. Uvidíme, tak. Lebo nebývajú z tých gombíkových nejak hrozne vytečené baterky, alebo až tak, že ti ona odpadne. Pri jednom, väčšinou nie, aj keď to vytečie, lebo oni vytečú. Oni tiež tam majú nejaký elektrolyt, ktorý časom vlastne vyjde von, kyselina, ktorá sa prežere.
Ale pri tých gombíkoch väčšinou to nemalo nejakú paseku, to nevytvorilo, ale pri jednom áno. Pri jednej hre, to je to, čo som ti spomínal, že tá hra, aj sme ju už mali a nebol k nej žiadny gameplay preto. Áno. Lebo normálne okolo toho miesta, kde to bolo vytečené, tak boli vyžraté kontakty asi v rádiuse možno, že 3 cm. To bola nejaká nekvalitná baterka, alebo neviem. Takže teraz čakám, kedy sa, lebo všetky tie veci, ktoré tam boli generické, neboli to špecifické pre tú hru. Takže teraz čakám, aby som objavil takú hru nejakú lacnú, ktorú kúpim len kvôli tomu, že tam doplním tie veci, ktoré boli vyžraté. Aha. Takže uvidíme. No toto je tá postavička, čo si hovoril, že tento animák poznáš, alebo si videl. Neviem, či presne túto aj nemám doma možno. Možno, že áno, lebo toto by si možno pamätal, ten mrakodrap. Pamätáš si to? Ukáž mi to spredu? Nie, iná to bola. Neboli tam tieto postavičky. Nie tam boli. Ale toto je veľmi pekná. A toto je myslím, že z tej série, ktorá ešte v Japonsku sa vyrábala, ešte to nebolo v Číne, to je tých 90 asi rok, alebo 89. A tie sú veľmi kvalitne urobené, vidíš, že proste všetko ešte aj s sériovými číslami vtedy ešte sa robilo. No pozri sa, toto som ešte nevedel, že by tam bol aj tento inset pri niektorých, takže tu máme manuál. No vyzerá, že to bude celkom taká komplexnejšia hra, keď k tomu robia taký veľký návod. Taká grafika tam vyzerá na tom pozadí toho mrakodrapu. No a pozrieme sa, v akom stave je hra. Vyzerá, že celkom fajn. Aha, pozri sa, ešte tam je toto. Vidíš. No, ale vidím tam už aj kúsok toho áno, zelenej. Hej, zelenej medienky, takže vyzerá, že tam bude vytečená. Bude tam zlá vec, no. 88. rok, made in Japan, hej. Takže vyzerá, že to je New Old Stock, proste to bolo zabalené, ale to je zle. Ináč, no, oni nevedeli, že o tie hry bude mať niekto záujem o 40 rokov. Áno, ale ja si myslím, že toto je ešte lepšie ako tie staré kadejaké PDAčka, tieto, ktoré mali v sebe baterky. A niekto to má odložené, len to oni sa ľubia nafúkovať. No, a oni ti to vyláme. No. Takže... no. To sú maličké batérie. Ale vedia aj tie urobiť paseku. Ale je v dobrom stave teda. Toto je veľmi pekný. To je fakt pekné. To je vidno, že to niekde bolo ešte uložené, že mimo svetla. A táto vyzerá, že bude veľmi podobná. V podobnom stave. To tiež vyzerá veľmi pekne. Captain Power, no. A tiež to je čisto nová. Toto som si aj pozeral, to sme sa rozprávali, že oni veľa robili taký na spôsob Power Rangerov, tieto rôzne hrané veci. To nie je oný Captain Planet? Toto je Captain Power. Hej, ale že na to niečo možno. Možno, no. Captain Planet. Ja možno, že urobili nejakú svoju verziu a na YouTube sa dajú nájsť tieto animáky všetky. Aha. Väčšina z nich je absolútne nepozerateľná. No tam len niekto poskakuje a žiadne CGI efekty z dnešnej doby len. No tak táto vyzerá tiež v dobrom stave. Asi tam bude tiež batéria a tiež bude vytečená. No, to bude, však to je asi od toho istého. Od toho istého predajcu som to kúpil. No, vyzerá, že to je presne ten istý štýl. Je tam návod a... No, tak toto je lepšie. Už to niekto minimálne hral. Nebudem to. Čiže tu má treba vlastne vložiť nejakú ihlu alebo špáratko. Špáratko je najlepšie, hej. Alebo ihlou to pretlačíš. Hej. A táto ešte dokonca o rok mladšia. 88, to je 87. A vidíš tam presne, už sa tam robí tie rýhy trošku. Aha. Hej, vidím toto. Je to zaujímavé, že vždycky v tom diagonálnom smere, že to je vlastne z toho plastu, že sa takým spôsobom rozpadá. Ešte tu pár kúskov máme. Tak. Toto je zaujímavé, vidíš? Tam vnútri je vlastne, to sa asi dá vytiahnuť a na tom sa to asi zavesilo. Vysačka. Taká vysačka. Hej. Áno, vidíš, že ešte není tam je taká... Není prederavená. Není perforovaná, áno, tá diera, na to sa to zavesilo. Čiže... Ušetrili balenie v krabici. Hej, ušetrili balenie v krabici a vlastne predajca mal možnosť to buď zavesiť, alebo vystaviť. Možno to bolo ešte také čiarkované, vieš, ako na odtrhnutie.
No toto je druhá hra z toho, taká tá peračníková hra, čo sme už viem. že Secret Killer a potom Space Cobra. Áno. A toto je myslím, že Secret Killer. Tá Space Cobra nešla vtedy, alebo mal nejaký problém. Ja mám tuším to, áno, tohto Secret Killera mám. Golgo 13, tak to bude asi Secret Killer. Hej, je toto Secret Killer. Tuto mám, hej. Či dokonca nemám aj krabicu, to neviem už. K tomu bola veľmi pekná taká metalizová krabica. Neviem ti povedať, ale iba takto to mám. Neviem. Myslím. Takže tak, no a pozrite sa, ako tá hra vlastne sa... Není stlačiť? Aha. Tak toto vyzerá a batérie by mali byť vlastne tu na... Aha, vidíš, není tam krytka. Ale vlastne to je dobré, lebo na tej hre, ktorá je nefunkčná, tak na tej mám krytku. Aha, no vidíš. Takže môžem z jednej použiť. A myslím, že takto sa to nejak stlačí. Dá sa to potom... Je to nejako zišlo. Dá sa to... Aha. Nechcem to zlomiť hneď prvýkrát. Aj potom zložíme, keď dotočíme. Aha. Neviem, viem, že tam bola nejaká finta. Tam bolo vlastne tak, tužím, že sa to môžeš sklopiť dole a potom sa to dá otvoriť a vlastne vyklopí sa von. Že potom to vyskúšame. Dobre. No, tu máme ďalšie... Toto sme už mali minule. No, to mi nedá proste, keď tuto vidím, že keď je za zopár na tie LCD hry. Aj keď viem, že už ich mám. A čo, v krabici? Tak, v krabici, hej. Jaj. Tuto sme už mali. Minule. Áno. Toto je tá... Ale toto máš krabicovku. Áno, toto je krabicovka a to aj minule sme mali krabicovku. Aj minule sme mali krabicovku? Takže už mám z nej dve. Takže sa ozvíte, kto máte záujem o LCD hry. Zberatelia. Teraz to bude pekne hučať. Môžeme sa... Mám lietadlo. Lietadlo nás lieta. To ani ja sa neviem otvárať, to sme už mali minule. Hej. Takže to je tá pyramída. Áno. To sú perfektné hry, to je 40-ročné hry, solárny panel a stále funkčné, perfektne. To je fakt, tedy si dali záležať na všetkých materiáloch. Akurát malo jednu chybu, nedalo sa hrať v noci. Presne tak. Pod plínou. Ale ako tu je vidno na tých obrázkoch, tak vlastne aj lampou, hej, hoci kde doma si môžeš, najmä keď si napríklad, jak tu je silné svetlo, tak keď si rovno pod tým, tak vtedy je to dobré. Áno. Hej, skúšali sme to posledne. Tak, je to veľmi citlivé, keď tá sila svetla je trochu nižšia, tak smolo. No, toto sa mi celkom podarilo, tieto dve. Lebo tie by mali byť tiež... To je pipe? Pipeline, to je... Pipe. To bola pipe na 386, keď som to mal. To je stávanie toho potrubia. Áno, to bola tá pipe. A nemali si ty už minule? Neviem, či sme sa o to nebavili. Je to možné. Ale nemal si v krabici. Mal som tieto ovečky, tento Grassland. Dve sme mali, nie? Ale je možné, že áno. Je možné, že bola bez krabičky. No, preto sa mi veľmi páči, tak som možno zobral druhú. Aha, nie je to čo ja myslím, ale je to asi ten istý efekt. Myslím, že sme ju mali a nemala ten predný panel. Pretože bola za pár eur, pretože strašne veľakrát strašne veľa nie, ale občas sa stáva, že tí ľudia na schvál majú povedzme dve hry a jedna má povedzme prasknutý displej zničený, ale má perfektne zachovali ten panel. Tak potom ho odlepia, lebo ono tam prilepené dosť jemne. Hej. Dajú to preč a potom urobia z dvoch zlých hier urobia jednu dobrú. Hej. Takže tu vidíš, ešte tam je ten hliníkový panel. A že to stačí iba nafénovať a fénom. Dáš to dole, sa odlepí. Táto vyzerá, že fakt... A ináč títo sa... Jemne chytený filter. Jemne chytený filter, hej. Na tej druhej není, takže možno, že... tak nie, asi ich zatiaľ nebudem kombinovať. Počkaj, toto čo je? Aha, to je krytka. A on ju na schvál nechal trochu pootvorenú. Áno, aby si ju nepáčil, aby si ju nezlomil. Takže necháme ju aj takto. A títo Masudaja, oni sú fakt, že veľmi, veľmi kvalitná firma. Podľa mňa úplne, že on pár s Game & Watchmi. Fakt veľmi, veľmi kvalitné hry. A to je návodka. Toto je veľmi jednoduchá hra. V podstate vidíš, že sú tam len tlačítka doprava, doľava. Ide o to, že postupuje kvapalina potrubím a ty musíš na niektorých miestach vlastne držať, keď to tečie tadiaľ. Tak tam to musíš dať. Tuto máme aj, pozri sa, záručný list, oštemplovaný. Je to v angličtine? Áno, toto je v angličtine, čiže aj exportná verzia. A je zaujímavé, že na týchto hrách napríklad, tam boli dve hry v tejto sérii, a vlastne tri hry, áno. Bol tam, že Grassland, tam boli ovce,
Potom je tam kitchen, kde si vlastne myšia musel nejak brániť, aby nešli po palacinkách. A je to úplne ten istý gameplay. Čiže elektronika je tá istá, len sa mení displej a nahradíš ovce, nahradíš myšami a tu na ich nahradíš tečúcou tekutinou. Áno. Čiže takto zreuzovali ten nápad. Dobre. Toto je tiež, pozeral som si aj ten animák, ktorý súvisel s touto hrou. Volá sa to, že Urusei Yatsura, tuším. A tá dievčina, čo tam je, tak ona je mimozemšťanka. Aj má také, tu na to asi není vidno, ale má aj také nejaké uši špeciálne. A ona prišla na svet a potom tam randí s nejakými chlapcami a toto vzniklo na základe toho animáku. To bolo veľmi populárne. Hej. A táto hra tiež často býva veľmi dlhá a táto náhodou nebola. Ale nemá návod. Možno vnútri? Ne? Nie. Aj spomínam si, že táto nebola s návodom. Pozrieme sa, toto vyzerá zachovalé. Z tejto série s veľmi podobným dizajnom je asi 10 hier. Či také sme mali už tuším minulosti. Áno, už sme mali, určite. Tlačice si pamätám. Tak. Ale tieto hry, na rozdiel povedzme od tejto hry, kde je úplne že zreplikovaný gameplay, len sa trochu zmenili segmenty, tak tieto majú každý iný gameplay. Buď sa strieľa zľava doprava, buď sa tam niekde uteká pred niekým. Takže tam si dali záležať, aby to bol fakt iný gameplay. No. Táto hra bola tiež veľmi lacná, lebo je vo veľmi zlom stave, možno ani nebude funkčná. A myslím, že by to mal byť golf. Uvidíš, možno budeš prekvapený. Možno budem prekvapený, nemá krytku, ale mám už takúto hru. Aha, však to sme tuším aj minule mali také niečo podobné. Je to možné, hej. Tak to stojí. No. Tuto máme Game & Watch. Ten som ešte nemal, tento je strašne populárny, tento Greenhouse. Aha. Ale tento ma dostal tým, že bol strašne nízka cena, neviem, nejakých 20 eur. Čo normálne táto... Že vyzerá nádherne. Áno, presne. A displej nebude rozštetený? Uvidíme. Lebo to väčšinou býva, alebo zvonka vyzerá jak nový. Budeme. Lebo tá ide aj okolo 100, 100, 120 možno už. A táto je jedna z najfrekventovanejších. Áno, ale táto zvykem mal nemá dobre. prasnuté túto. Áno. A to aj ona má. Pozrieme sa na toto, to vyzerá fajn. To je dobré. No a teraz veľké prekvapenie. Koľko mierne chytený oný, to bol dobrý káv. Toto bol dobrý káv, no. A dobre, že som čakal, lebo táto hra je strašne častá. Dal sa v jednom kuse, takže som to furt aj pozeral. A teraz, že 20 eur, tak som to nezobrala. Možno, že by potom išlo hore. Aj toto väčšinou býva doškrkané. Áno, to býva celé také dohnúsené, zlomený zobák. A toto je ináč hra, z ktorej vyšla aj taká verzia, keď vyšli, myslím, že 20 miliónov predali týchto Game & Watchov, tak pre zamestnancov, neviem, či 10 000 hier, alebo tak nejak, tak má nejaké limitované. A tam sú vlastne, na tomto Facey sú vytlačené postavičky z tých ostatných hier, vieš, napríklad Parachute a tak. A to na tejto vyšlo. A na tejto, myslím, že to je na tejto, áno. Áno, určite to bolo na tejto. Hej. Môžeme to potom, môžem dať obrázok do toho videa, hej, keď to nájdem. A to je jeden z najdrahších, hej, lebo to bolo len pre zamestnancov, vyšlo to veľmi limitovane a to je, tá stojí 1000. A vieš, že vyšla takáto nejaká sa pred asi 3-4 rokmi sa predáva priamo v Japonsku Game & Watchka a tam boli nejaké špeciálne, neviem koľký kus sa predal, nejaké 3 tváre nejakých tých riaditeľov z Nintendo a iba 3 kusy boli vyrobené. A týpek tu tuším kúpil hrozne za lacno, za 200, možno 300 eur, ale že hodnota nevyčísliteľná. A práve sa to predalo na týchto japonských bazároch. No, táto vyzerá tiež na prvý pohľad v veľmi dobrom stave. Minimálne zo zadu, pozri sa, to je... Zaujímavý tvár. Veľmi nepoškodené. Toto je vidno, že už tam niečo trošku tieklo. Ale niekto to čistil. Ináč ten kúsok medienky, čo je na tom, tak to často práve spraví, že nie je tam kontakt. Takže potom to treba vyčistiť. No, to má Jerry. A takéto sme niečo mali, tieto tlačítka tieto si pamätám. Ale to už im neboli tlačítka. Áno, toto sme minule rozmýšľali, že tam nie sú tlačítka, hej, však to nám vlastne Milan vtedy povedal, že tam nemajú byť. Áno.
A toto je pinball. Pinball. Toto je pinball, hej. Super. Bude pinball ináč, je to veľmi limitované, lebo tá loptička môže ísť veľmi iba nejakými predefinovanými dráhami, ale tak som si povedal, že vyskúšam. Hej. Však aj on mal Game & Watch, mal pinball. Áno. Ten dvojdisplej. Áno, ten čierny. Hej. To je dosť frekventovaný. A znútra to biele býva vždy zažltnuté. Práve na týchto pinballoch. Game & Watchu. Áno. No, tuto sme už mali raz, ten Pocket Boy. A toto je ten nový. Áno, to, čo som hovoril, že vlastne vyšla tá séria. Toto tiež boli číslované hry. Hej? Vidíš, táto je trojka. Áno, ale evidentne tu nás sa snažili, že stlačiť cenu úplne, že na bare minimum. Pozri sa na veľkosť toho displeja. Áno. To je úplne. To je super malinky, takže aj evidentne lacný. To je v podstate displej porovnateľný s displejom na hodinkách. No a táto už je novšia, hej. Táto je z 94. Hente bol, myslím, že z nejakého 90. okolo. A je to stále tá Hero Company. Kto vie, čo je z nej teraz. Možno, že aj není. Možno už není. No. Toto je kópia Game & Watchu. Spoznáš? Ktorá? To je Donkey Kong Junior. Presne, áno. A čo to tam je, to žlté? Dievčatko. Áno, oni to trošku premenili, vieš, aby oni aspoň trošku neurazili ten ich intellectual property. Áno. Takže to pomenili, ale je to presne, áno. Tiež sú tam aj tie zubaté veci, tam idú po nich. Takže toto sa mi zdá, že to je jedna z prvých kópií, čo som videl. Toto je, nie je ten rok, hej? Aj vidíš, že to je tak lacno urobené, hej? Áno. Takže tam taký ten buzzer namiesto repráčiku. Game Classics. Nedali tam žiadnu firmu. Áno, prečo asi? Nintendo ten je známy tým, že ide po krku týmto rôznym popírom. Ale majú to tam veľmi rafinovane. Minul som to niekde našiel, že v podstate vieš, že veľa ľudí, že chcem si dať niekde Mária, alebo neviem, na plagát, alebo neviem čo, Donkey Konga. A oni to majú veľmi rafinovane napísané, že uvážte svoje kroky, že akože, ako s tým budete nakladať, nezakazujeme to, hej, ale môže byť, že raz sa na to naši právnici pozrú. Niečo takomto znení to tam majú normálne ako... Taký jemný, taký prvý level warningu. Áno, že proste, že môžeš im písať, že dobre, chcem použiť toto, alebo ja neviem čo, nechcem vyrábať, ale oni tam proste nemajú, z akých podmienok sa to môže, nemôže. Ale takto všeobecnosti to tam majú, hej. Čiže vyhradzujú si v budúcnosti... Áno, že proste nechajú ťa možno, že robíš si nejaký PD biznis na tom, ale keď narastieš, tak klepne ti po prstoch. Ja si využil našu značku. Tak. Z tohto typu sme mali minulé jednu hru, ale tá mala, myslím, že bola dvojtlačítková a táto je štvortlačítková. Áno. A tiež Dragon Ball to bol. Dragon Ball, presne tak. No uvidíme, pri týchto hrách je dosť dôležitý návod a myslím, že táto zrovna ho nemá. Takže... A možno podaný bude. Myslím, že nie. Táto nie, bohužiaľ. Takže budem buď kreatívny, alebo si ho skúsim niekde zohnať. Problém pri týchto japonských hrách, že keby to bola, že nejaká, ktorá aspoň bola, že na poriadny export, tak by som tu na niekde vedel zohnať ten návod, ale toto pravdepodobne bude zložité. 92. rok a už je v Číne, vidíš? To sú presne tie predelové roky. Dragon Ball. A to by som doteraz tento Dragon Ball. Áno, fičí to. Tento Viem, že z toho bolo aj strašne veľa a ten Dragon Ball hier na Nintendo. Aj Nintendo, myslím, že aj na PlayStation to vychádzalo. No, v tejto hre som veľmi rád. To je z tej istej série, ako toto. Malo by to byť tiež nejaký opravar potrubia a myši mu tam robia problémy. Ale táto je kompletná, na rozdiel od henty, myslím, akože má aj klítku. Na týchto hrách sa mi strašne páči ten dizajn. Je veľmi, veľmi pekný dizajn. Vy ste myslím, že aj mali na videohrách tiež ponuke jednu takúto podobnú, jak túto, nejaký taký atletik, čosi. Tá bola, myslím, že taká nebola oblá, ale mala ostré hrany. Ale tiež vlastne Tommy. Nebola taká modrá? Áno, taká modrá, presne tak. To som ja mal prebytky nejaké, som posielal do sveta. A tiež bola taká asymetricky, že bol posunutý vlastne ten displej na tejto strane. A veľmi sa mi páči ten dizajn. A tiež sa mi páči to, že na rozdiel od tých gombíkových batérií sú tu normálne dve trojačkové. A tie má každý, hej. Všade ich kúpiš v každom Lidli, hej. Takže hneď to môžeš, nemusíš to zháňať na Alze. A tiež aj tá hra trochu dlhšie vydrží, hej. Samozrejme má oveľa väčšiu. A pritom stále je taká malička, presne. Alebo si kúpiš v IKEA tie nabíjacie.
Tak, za pár presne. šupov a... Áno, to som teraz nedávno videl, tie vlastne, že z boku majú malinké USB-C, tuším. Áno, až tak už? Áno. Aha, lebo oni tam mali brutálne dobré baterky, aj tuším 2500 mAh to bolo, a tuším nabíjačku si kúpil za 20 alebo... A vydržali dobre. Aj keď som pozeral fóra nejakých hráčov, že využívali baterky, tak odporúčali tieto z IKEA. Áno, tie z IKEA sú kvalitné a na Alze som myslím videl také, že trojačkové s takým malinkým USB-C-čkom a normálne do batérie môžeš dať oné kábly, že tú batériu dobíjať. No. To je... toto je Yonezawa. A myslím, že toto bola posledná, ktorá mi chýbala z tejto série. Volá sa Surfer Boy. Oni majú všetky veľmi podobný gameplay. Je to v podstate, že posúvaš sa správa doľava a musíš dávať pozor na nejaké veci, čo idú zhora. Myslím, že toto je... A to si pamätám, toto som na to pozeral, že či to je voláci prvok, alebo nie. Hej. A tiež je tu nastavenie vlastne rýchlosti, hej, že pro a amatér skill. Veľmi pekne urobená hra, musím povedať, že na to, že je urobená v roku 82, hej, čiže len rok potom, čo začali vôbec tieto LCD hry vychádzať, tak na to bola... Ináč vtedy si práve ešte dávali veľmi záležať niektorí výrobcovia. A z tejto série v podstate to bola posledná, čo mi chýbala. Myslím, že to je nejaký surfer a neviem, či sú tam žraloky alebo vonky a musíš sa im vyhýbať. Väčšinou majú dva také módy hry, že v jednej ide jedna vec a v druhej je druhá vec. Uvidíme na gameplay. No a dostávame sa k záveru. Ešte máme asi 4 hry. Na pol hoďke akurát, tak to ide asi na jeden diel. Tak, super. Toto sú tie hero hry a podarilo sa mi nájsť za myslím, že nejakých 4 eurá dávali jednu ešte v pôvodnom obale. Aha. Len je to trošku prúser, že z tohto obalu to nevybereš bez toho, aby si ho nezničil. Áno. Skúsim to... Trojka, až trojku máš. Áno, myslím, že to teraz sme ho vyberali tu niekde. Tu je. Áno. Tak to je super, hej? Čiže tuto aj nebudem vyberať. Tu aj nebudem vyberať. A vidíš na tom, že iné, že tam je asi nepôvodný tá krytka. Áno, krytka je tam iná. Hej. Tam je iná krytka. No a asi to urobím tak, že to iba narežem niekde z bokov a skúsim to iba tak vybrať nejak. Okay. A tiež ma zaujíma, som zvedavý, že či tieto hero, že či majú rovnaký gameplay, len iné nejaké tieto, iné display, inú grafiku, ale ten istý gameplay, alebo to bude aj úplne iný gameplay, uvidíme. Takže máme, a je to z roku, máme tam 97. rok, tento je, to nevidím, tak to v rýchlosti, ale tak asi 90, neskôr 90. roky. Neviem. Tu je tu. No vidím v tom istom mieste, a tuto je rozsypaný čaj, takže to neviem povedať. Dobre, to som rád, že to tu nebudem musieť vyťahovať. No. A posledné dve hry. No, jedna bude z tých ten card game, čo sme mali minule strašne veľa z tohto typu. Táto Tama and Friends, to je tá mačka. To bol tiež nejaký Animax. A inak je to rovnaký plast, ako bol vyrábaný Game Boy. Tento rúžový a potom tak on z oranžovie. Presne vieš, ako sa zmenila tá farba. Áno, presne toto isté. Hej, to býva. Tam tuším Hello Kitty, alebo čo bola edícia. Presne takúto rúžovú to malo a keď to bolo na slnku, tak to vyzeralo. Je to úplne jasný dôkaz, že to robí proste žiarenie, pretože na tej mieste, keď to bolo kryté, tak tam to není. Sranda. Zrieme sa na batériu. Vyzerá živo. A je to z roku 91. A už v Číne vyrobená. No. A posledná hra dnešného unboxingu bude... Toto je dobrá hra, lebo na to hra tiež som veľakrát odmietol, lebo bola za vysokú cenu. Ale tuto som narazil na... A nezdá sa ti inak, že teraz v poslednej dobe sú tam dosť nízke ceny? Je to spôsobené tým kurzom? Alebo všeobecne, že padli ceny o niečo? Aj svet je teraz taký nestabilný, že ľudia neradi investujú do vlastne nejakých zbierkových vecí.
aj také, že pestrejšie, vieš, že viac kusov tam nájdeš a preto je tá cena nižšia, lebo v tej ponuke je viac kusov. Ja som si všimol napríklad, môžem to ilustrovať na trhu s elektronikami na Slovensku, hej, na Aukre. Áno, Tak tam kedysi bola, že 1, 2. áno, A vtedy boli, že fakt vysoké ceny. áno. A všimli si to ľudia, že Že fičí to? že to fičí, tak zrazu tam došiel dopyt, hej, teda ponuka, hej, Áno, a tým pádom to stlačilo ceny dole. A tiež tu máme veľa ľudí z Ukrajiny a tí podľa mňa tiež mali strašne veľa týchto elektroník, tých Áno, LCD hier, áno. takže oni to priniesli. Takže keď je zrazu nejaké, že sa ľudia zistia, že sa dá predať za vysokú cenu, tak sa vyroja a vtedy niekedy sa stane, že cena je... Hen tam išla cena dosť dole. Lebo ja som si všimol, že nejaké automaty, čo som si takéto handheldy pokupoval, tak teraz sú úplne za iné ceny, že lacnejšie, lepšie. No, to je tiež pekný. To je vlastne ten, kde ho máme, tento Mageri. Áno, to je presne od tej istej firmy, od Gaken. Myslím, že to je Gaken. Áno, je to Gaken. A oni vyrábali dve také veľkosti. Toto je taká menšia veľkosť, toto je väčšia veľkosť. A tento Moon Patrol, ten bol väčšinou za teda vysokú cenu, ale tento sa mi podaril za menej. A malo by to byť vlastne také vozítko, čo chodí hore-dole a myslím, že strieľa rovno aj do hora. Uvidíme, či bude fungovať. Jasné. Dobre, OK. Môžeme to tu pobaliť a sa môžete tešiť na ďalší diel. Dajte nám vedieť, čo sa vám ľúbilo, čo by ste chceli ešte vidieť, aké automaty vás zaujímajú a či zbierate. Tak pekný deň, čaute. Majte sa pekne.